Veľmi dobre! Čo more? Súťaž dobre dopadla. Nič sme nemali robiť. Tak sme otestovali, aké majú poháre. Toto vidím prvýkrát. Neviem, kde majú Monster! Staňo, čo si kuchtíš? Ide si robí praženicu so syrom. A Staňo vám ešte na videu ukáže, že čo má Staňo, lebo že to Staňo nejde na súťaž, takže uvidíte. Ráno, my tu máme vajcia, rýžovú kašu, mali sme racio chlebíky, tých bolo o niečo viac, ale už som bol pažravý. Čakaj na more. Čakám, takže no probléma. Už sme ubytovaní aj všetko. Za nejakú pol hodinku budeme odchádzať na show day number 1. Čo je, Staňo? Ty už môžeš. Praženica so syrom, bageta, rýžová kaša, zarašiteľným maslom, pistáciový croissant, neviem. Akože, všetko by som si dal, ale aj tak táto fešanda sa mi tvoja najviac páči s tým arašidovým. A ten pištácia croissant. Ideme na registráciu, na nástrek a vidíme sa. Staňo, čo na to hovoríš? Tu poď. Jaj, tady to mám ísť. Že tu som ešte ani nebol. Pocity? To tiež pochválim. Moja trocha. Registrácia môže byť. Ideme sa vážiť, merať. 8,39. Máš? 187 rovných. Plus 7 kg. Ľudia, prvú súťaž máme za sebou, čakáme už iba na vyhodnotenie, uvidíme, dáme si vedieť. Nebolo z nás zase až tak veľa, konkurencia bola pomerne dobrá, ale tréner povedal, že pózy boli dobré, že nevyzeralo to tam najhoršie, som tam najmladší, čiže uvidíme a dôležitá súťaž bude zajtra. Dnes sme v plnej forme dneska, stále máme vodu, ostalo nám nejaký pol liter ešte. Za chvíľu ideme jesť, máme tam rýžu s mesom a už idú hlasy, čiže zase nič nebudete počuť. Sme po vyhodnotení. Súťaž dopadla veľmi dobre. Čo more? Súťaž dobre dopadla. Mali sme prvú súťaž iba ako testovačku. Nič sme nemali robiť. Tak sme otestovali, aké majú poháre. Aké majú poháre a medaile. Zobrali sme druhé a tretie miesto. Staňo, vyjadri sa k tomu. Staňo povie tak, že Staňo vie, čo robiť a Staňo vie. Ale to sme ešte neboli na 100%. Takže A zajtra ide na sa 100% na vec. budeme zajtra a máte sa popíči všetci. No takže išli sme do reštaurácie. Staňo si už vyberá jedlo. Ja mám tu prichystané. A večer sem zavítame, bude cheat. Vodu už nemáme, už sme smední. Staňo, čo ti priniesli? Polku. Aj, dobre. Ešte príde burger. Super.
Nevyzerá dobre. Myslím túto kolu. Tá vyzerá dobre. Pizza sa vraj trhá, Staňo, hej? No tak toto vidím prvýkrát. Aká je to pizza? Neviem. Ale že vraj sa nekrája. Dobre sa nekrája. No. Tohto fešáka budem mať asi aj ja na posledné jedlo dneska, nie? Budem mať tohto fešáka? Ale nie dvojtého, ty si dáš radšej dva tak. 2 burgery si dám. No, jeden burger a dvojhranolek radšej aj. Keď tak. Aj tú mačku, nie? Dobrú chuť, Staňo. Monster. No, a? Neviem, kde majú Monster! Aha. Kde? A tu budú mať niekde Monster, tu naľavo, aha. Aha, nie? Tu sú. Aha, tu sú. Tu je No. Monster. No víš, že tak máš. Pink. Dober Pinkyho, ten máme aj v chladičke. A Poppy Chicken. Popičiky. No, po prvom dni za úspešné zdolanie nejakých juniorov máme tu burgeríček. Staňo si dá takýto snack. Ja na vylepšenie formy slaný burger, samozrejme vodu nemám žiadnu, solnička pripravená, čiže ide sa mlátiť. Máme tu raňajky, za chvíľu ideme na nástrek a registráciu. Že čím som si zaslúžil toto? Staňo nadelil čipsy, tak sa mlátia čipsy. Zatlač to tam, to je ono! Bok. A ukáž tú nohu! Si nájdu miesto na sladnej línii. Poviem, že na 6. mieste skončil Adam Melich, VT Technika FBC Liptovský Mikuláš. 5. je Kristián Krúpa, FC Dynamik Dolný Kubín. 4. miesto obsadil Kristián Brosman, Iron Brothers Club Košice. A prvá trojka vyzerá následovne. 3. miesto Bronz Patrik Boroš, EG Gym. 2. miesto obsadil Matúš Beniuš, Trinity. A víťazom je tým pádom Marek Mrížo, VPK Bodybuilding. Dobre! Majstrovi Slovenska, kategórii dorastenci, klasická kulturistika Open. Vyhlásení výsledku predpísané zotrvať na 6. mieste Jan Smoleň, KŠK mesta Stará Ľubovňa. 5. miesto Kristián Krúpa, FC Dynamik Dolný Kubín. 4. miesto Daniel Pavlov, Iron Brothers Club Košice. Prvá trojka vyzerá následovne. Na 3. mieste Sebastián Ochraň, Extreme Klub. Jedno meno povie, všetko bude jasné. Striebro má Matúš Beniuš, Trinity Training Center, lebo majstrom Slovenska v tejto kategórii na 75 kg je EG Gym Patrik Boroš. Rýchla rekapitulácia, skončil som druhý. A jemné sklamanie, v jednej kategórii som proste spokojný, pretože tam ten chalan bol lepší. A v tej druhej kategórii, no včera som ho porazil, dneska bol prvý, ja druhý, čiže je to také, no. Včera sa nedostal do top trojky. Včera sa ten chalan nedostal do top trojky. Staňo, vyjadri sa ty. Proste, my nie sme tie typy, ktoré teraz každého, kto nás porazí, budeme vraveť, že to je korupcia a tieto veci nie. Proste, kde bol Matúš druhý, tak sme zhodnotili, že proste ten chalan je dobrý, ten si zaslúži vyhrať a s tým nemáme problém. Ale kategória číslo 2 bol proste chalan, ja nevravím, že vyzeral úplne zle, ale včera sa v junioroch nedostal ani do top 3, bol myslím 4. alebo 5., kde Matúš skončil 3. či 2. To
To je jedno. To je jedno. To je podstatné, proste neviem. bol ďaleko za ním. Jedno alebo dve miesta. A dneska sa stal opak, že bol prvý, Matúš druhý a forma si myslím, že sa nám nezhoršila, práve že iba zlepšila, čiže je to na zamyslenie. A že teraz odchádzame samozrejme po pódiu, ako náhle som Kde sa žrať? som išiel toto, si po vodu, nadruhal som sa vody, bolo mi strašne zle, doteraz mi jedal som si 2 pankrolony, ide sa žrať znova. Na toto sa čakalo celý čas. Že farba sa roztiekla na čele, forma sa ešte neroztiekla, zajtra bude roztečená. Zajtra nie je. Už sme mekáči. Už objednávka prebehla. Už sa ide na papanie. Ľudia, takto vyzerá už dojedené. Sanďo, chutíme kačik. Ideme zmrzlinku, ďalšie kolo. Brúško je na tom zatiaľ pomerne v pohode. Nie sme nafúknutí, čiže Big Mac padol, samozrejme. Všetko padlo. Tastík, Big Mac, všetko. Počkaj, ukážem aj ja. Ukáž bachrík. Počkaj. Ale je, sú tam. Dobre. Pero ďalší chod. No a to by bolo asi všetko z tohto videa. Ďakujem všetkým, čo ma v tejto mojej súťaži a celej tejto ceste podporovali, hlavne môjmu trénerovi, bratovi, ktorý mi ozaj veril, pretože nemal by som to ako robiť a nevedel by som ako čo mám robiť, čiže na súťaž by som sa v živote nedostal. A ďakujem, že ste si pozreli toto video až sem do konca, dajte like, odber, ďakujem za podporu, vidíme sa